Ahoj, ahoj chlapci a dievčatá, nevypínaj túto pesničku, keď už je začatá. Včera sa nám okocila kočka, máme malé mačatá. Čo ja budem teraz s nimi robiť? Asi jebnem ich do chlíva medzi kurčatá. Bom digi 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 di bom, malá kočka mi utykla na strom a druhá mačka kurva mi utýkla za dom. Musí ich chytiť môj brat Maťko a dá ich zežrať psom. Moje meno je Cibula, Cibulačá, Cibulka. Keď chytím ťa za vajčáka, pukne ti od vzrušenia gulka. Tvoja gulka marhulka, svrbí ma z toho moja šušurka. Páno, uhádol si, moje pravé meno je Veronika, tvoj kokot dnes skončí ako harmonika. Ukážeš mi vrabčeka a ja z teba spravím šťastného chlapčeka. Povozím ťa na mojom červenom Volkswagene Pole, keď sa so mnou budeš milovať, budeš sa cítiť ako na severnom pole. A ja ako dňa pole na rukách budem mať tvojho vrabčeka mozdolé. Budem sa s ním hrať ako s joystickom na PlayStationovej hracej konzole. Téma madafaka, na večeru budeme mať pečeného raka. Moja piča je už maká madafakin G. More, zatáhla som ručnú na tatkovom červenom pole. Odjebala som koleso, je to choré. Išla som cez mesto na takáči, som mala 200. Zatáhla som ručnú a spravila som gesto. Koleso sa odjebalo, lebo pólo ma už veru sralo. Išla som na plné gule a iba 200 dalo. 200, prečo nejde 300? Tvrdnem si od nervov, že pred očami budeš mať od smradu hmlisto. Však je červené jak Ferrari. Som slepá, alebo sa mi to marí, že 300 sa mi ísť na ňom nepodarí. Asi ho dám načipovať, keď ťa na ňom preskočím, budeš sa len pozerať a pičovať. Potom ťa v ňom pretiahnem, tvoje trenky rýchlo stiahnem. Cipuli ti spravím bagetu salámovú klobásovú, vysosám ti ju jak špagetu. Špageta, skončíš ako špageta, na čvirikovi tvojom skončí moja nugeta. Budeš kričať na mňa, aby som prestala jak Černoch z geta. Zrazu zistíš, že niekto je beta, neboj sa, ja nie som tvoja teta, ani špatná cigánka Horvátová kveta, ale najkrajšia baba sveta. Páno, uhádol si, som ja Cibulka Veruš. Tak sa rýchlo na mne vzruš, však už si veľký chlapec, žiadna žena, ale muž. Potom pojedeme na mojom pole 150 cez Šintavu, zrazíme po ceste kona, slípku alebo aj ťavu. Tak toto bol záver mojej básničky, zarapovala som vám ja Veruš Cibulka, vy moje kundičky. Tak počúvajte túto pesničku, lebo strčím a dám vám prštek na pičku.